Čaute, volám sa Slavo a momentálne som zapojený do projektu Jem po slovensky. Wow. Je to ako keby experiment, kde sa 30 dní snažím stravovať výhradne slovenskými výrobkami a potravinami. Tento projekt podporil Budiš a je to vlastne hlavný sponzor môjho pitného režimu. Bol to práve Budiš, ktorý ma pozval prednedávnom do ich závodu, kde som si spravil malú exkurziu. Keď sme prišli do závodu, tak som sa hneď vítal s pánom Rastislavom Boďom, ktorý nás po závode sprevádzal. Závod je veľmi zaujímavý a pomerne dosť veľký. Dosť ma prekvapilo to, že je tam naozaj čisto a bolo tam aj strašne veľa prepraviek. Vyzeralo to kompletne celé ako nejaké Lego. Najprv sme išli do skladových tankov, kde sa minerálna voda združuje a odtiaľ smeruje rôznym potrubím do plničky. Tam sa buď naflaškuje čistá minerálna voda, alebo sa potom kombinuje s rôznymi príchuťami. Takisto sme sa boli pozrieť na vyfukovačku. Vyfukovačka na PET fľaše vyzerá tak, že máte nejakú formu, do ktorej sa vloží niečo takéto malé plastové ako skúmavka. Zohreje sa to a vyfúkne sa z toho fľaša. Tá potom putuje do plničky. Následne už hotová fľaša ide na etiketáciu. Potom už sa ale vlastne zabalia po 6 kusov, tak ako ich vidíme v obchode. A Budiš je v rámci projektu Jem po slovensky ako sponzor môjho pitného režimu. A bol som rád, že som mohol vidieť všetky tie príchute a všetky tie fľaše a farby, ako ich nevidím všetky v obchode. Boli tam teda pravenité vody, minerálky, boli tam s príchuťou, bez príchute, tiché, perlivé, s vitamínom, bez. Už bolo toho naozaj veľa. Čo som bol prekvapený, že Budiš dokonca zo svojej edície dostal ocenenie na Superior Taste Award. Znamená, že medzinárodná súťaž a porodcovia ocenili ich príchute ako za najlepšie. A osobne mne od Budišu chutí najviac asi príchuť Acerola. Rovnako som bol prekvapený z toho, keď som v závode objavil aj malú sklenenú fľašu Budišská, o ktorej som dokonca ani nevedel, pretože viem, že niekedy na začiatku nejaká Budišská bola a potom sa s nej vlastne odvojil do Budišu. Takže chcel by som sa poďakovať Budišu za to, že podporuje tento projekt a rovnako všetkým, ktorí mi píšu, ktorí sledujú blogy a posielajú rôzne tipy. Môžete nás naďalej sledovať na Jem po slovensky, či už videoblogom na YouTube, na Facebooku alebo na Blogspote.